Chcete mať zábradlie, ktoré vyzerá moderne a vydrží celé roky? Pri návrhu domu alebo rekonštrukcii terasy je dôležité zvoliť riešenie, ktoré vydrží. Zábradlie musí byť pevné, bezpečné a odolné voči času aj poveternostným vplyvom. Naša spoločnosť sa špecializuje na výrobu a montáž hliníkových zábradlí a výplní pre balkóny a terasy. Používame kvalitné európske profily a komponenty, ktoré zaručujú nadčasový vzhľad a dlhú životnosť bez údržby. Realizujeme riešenia, ktoré spĺňajú technické požiadavky moderných stavieb, pričom dbáme na kvalitu spracovania a detail. A prečo si vybrať hliníkové zábradlia práve od nás? Vyrábame a montujeme hliníkové zábradlia priamo na Slovensku z certifikovaných európskych profilov. Každý projekt prispôsobujeme na mieru, aby presne zodpovedal technickým aj estetickým požiadavkám zákazníka. Naše riešenia sú bezúdržbové, odolné voči počasiu a majú dlhú životnosť bez nutnosti natierania či opráv. Vynikáme presným spracovaním, moderným dizajnom a spoľahlivou montážou. Každý projekt realizujeme s dôrazom na bezpečnosť, funkčnosť a estetiku, aby ste mali istotu, že vaše zábradlie vám bude slúžiť roky. Kontaktujte nás ešte dnes a presvedčte sa o kvalite našej práce. Viac o našich produktoch a realizáciách nájdete na našej webovej stránke. Garo Zábradlie, váš partner pre hliníkové riešenia, ktoré vydržia.